No, ptal jsem se Karlose na dojmy, zeptám se teď i tebe, takže jaký jsou teď dojmy? Strašne silné dojmy, ako vidíte, tak som rozmazaná od make-upu, lebo som mala slzy v očiach. Ja som ten zápas intenzívne prežívala, alebo ako sa hovorí, posledný bal môjho muža. A strašne mi pomohlo toto, čo mám v rukách. Pro šťastie, pretože včera, ako sme boli na vážení, tak sme mali malého v aute a zabudol si tam svoju plienku. Takže teraz, jak sme išli na zápas, tak tá plienka tam bola. Tá kamarátka Marcelka ju s kľúčikmi roztrhala. Ja som povedala, ja ju chcem, ja si chcem ju proste zobrať a chcem ju proste držať. Pretože náš malý Arny má sílu bojovníka a práve to potrebujem na dnešný zápas. No je pravdou, že jste prožívali opravdu těžké období při těch všech přípravách Karlosových, tak zdravotní komplikace to lidi vědí, že byly. Myslíš, že Karlose to v nějakém slova smyslu i posílilo, že vlastně ten stres, smutek a tak přetavil v tú sílu? Ja si dovolím povedať, že za tých 8 rokov, čo sme spolu, čo teda prešli sme intenzívne všetkými zápasmi a ja ako jeho žena ho veľmi dobre poznám z každej oblasti, tak musím povedať, teda samozrejme máme Lili, Rockyho, hej, ďalšie deti doma, ale musím povedať, že toto bola asi najťažšia príprava asi práve kvôli tomu Arnimu, že teda má tie zdravotné problémy a o to viac sme boli tak viac silnejší a viac tak proste, neviem to proste opísať, to musel by chápať niekto, kto prežíva to, čo prežívame my, aby to pochopil, ale určite áno, bol to veľmi ťažká príprava pre neho, tak ako pre mňa, ale zvládli sme to, lebo ono sa hovorí, že keď človek prežíva niečo strašne zložité v živote a ťažké, tak to strašne posunie. Ano, a vy jste naplnili to svatební takzvaně v dobrém i zlém, v těžkém i radosti. Teď jste tedy zažili tu těžkost, ale obstáli jste jako pár, že? Presne, veľmi krásne si to povedal, ale je to pravda. Ono naozaj zlom aj dobrom. No a máte v plánu nějakou oslavu, nebo tak Carlos bude mít samozřejmě narozeniny a tak všechno, ale jaká nejbližší oslava bude, jak bude vypadat? Tak určite Carlos bude mať teraz 40-ku a rozlúčku so svojou kariérou, takže to myslím si, že bude veľkolepé a on si to zaslúži za tie roky samozrejme a samozrejme 40-ka na krku. No a leto bude také poklidnejšie kvôli malému Arnimu, ale to je úplne jedno, že nepôjdeme niekde do zahraničia na neviem akú dovolenku, pretože budeme radi, že so všetkými deťmi konečne budeme spolu a deti stejne si vážia také drobnosti a maličkosti, tak si to s nami užijú a budeme radi, že budeme všetci pokope a že už bude taký ten kľud. Myslíš si, že to byl dneska opravdu last dance, neboli opravdu, že to je rozlučka? Dobre si to povedal a ono sa mi to ťažko hovorí, lebo viem, že môj muž je športovec srdcom, duchom, proste všetkým a bolo by to fajn, kebyže naozaj už to ukončil, pretože zdravie má len jedno a my ho potrebujeme, my ako rodina, ale zase na druhej strane si neviem predstaviť, čo bude robiť bez toho športu, lebo je to jeho proste vášenie, toho adrenalín, je to proste to, čo ho dobíja. Necháme sa asi prekvapiť, uvidíme. Ja poviem sama, že ja fakt neviem. Ale za sebe by si spřála, aby už opravdu byl konec té kariéry, ne? Poviem to tak, 50/50. 50 jedny dôvody, 50 druhé dôvody. Tak jo, každopádně, ať už je ta cesta jakákoliv, tak ať je šťastná pro vás a brzy máte všechno v pořádku a syn je zdravý. Ďakujeme veľmi krásne a som strašne šťastná, že všetkých fanúšikov, ktorí proste fandili od srdca, bolo to proste v tom Edene jednoducho počuť a bolo to fakt krásne. Ja som si napríklad tú nástupovku, keď hral Karel Gott, proste užívala úplne že naplno a myslím si, že nie len ja. Ne, už myslím, že šel mráz po zádech asi všem, ne? Presne tak. Je to proste niečo, čo proste je Carlos a to nikdy nikto ho už nenapodobní. Je tak? Je. Děkujeme moc. Ďakujem.